čaro vlastnoručne postavenej chaty. Kedy ste si sem tak prvýkrát sadli? Pozemok sme kúpili v 2005 a prvýkrát sme si tu sadli asi v lete v 2010. Vie oceniť celá rodina. A vnúci už vedia kúriť? Ten starší sa už trošička priučá, že už mi umôže doniesť drevo do krbu a také veci. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.